Tu už nám prichádza jeden z tých tvrďasov, ktorí sa neboja riskovať svoje zdravie. To bolo malé salto na rozohriatie, teraz prekrviť mozog a môžeme ísť na to. Paskera. Dobrý deň. Áno. Dobrý večer, odkiaľ ste? Nein, Deutsch. Deutsch, nein, nein Deutsch. Wie heißt du? André Reinhardt. André Reinhardt. Was würdest du jetzt machen? Ich mache einen Roller-Roller-Balance-Akt, also Akrobatik. Robí akrobatiku Roller-Roller. Ich bin vom Zirkus des Grauens. Yes, im Zirkus ist a on je profesionálny akrobat. Also. Vidno. Okay. Let's do it. Bis dann. Rondát, rondát, flik, flik. Salto. 3,5 bodu, nedotočeno. Ten má balans, tý vlázo. Snowboardista. Ten Hakenkreuz je v pohodě, ne? To bude asi maltéský kýt. Au, au. Yes. Nekecej. Ale som rád, že konečne ďalší moderný človek, ktorý má účesť ako Jaroslávik. Alebo Jaroslávik. Nie. Nie. Ja sa bojím. Späť pod schodovú. Je to bol poriad. Zatiaľ 4. 5. Ja to nechci vidieť. Toto bol výkon. Danke schön. Ste v pořádku? Bist du okay? It's okay? Okay. No, ale vypadalo to nebezpečne teda. Aber das sah sehr gefährlich aus. Die ganze Nummer. Bolí to, viď? Tut es weh? Trošku. Kein Problem. Super, Numa. Bez akýchkoľvek komentárov je vynikajúce číslo s odvahou, akrobáciou, gymnastikou. Áno, áno. Für mich ist es ein Ja. Áno. Ja. Ja. Gerade so, oder? Viermal Ja. Ty. Ja. Ty. Viermal Ja. Super. Dankeschön. Dankeschön. Ja. Vielen Dank, Sika. Musel si strašne bouchnout.
Ja. No, warum? Unfall. Ja, kann passieren leider. Ist das normal? Nein, das ist ganz normal. Nein, es ist nicht normal, aber ich muss weitermachen. Das ist super. Ich sollte das immer machen. Ja, ja, ja. Wish you good luck. Okay, thank you. You passed by the first round. Okay, see you later. All the best. Okay, ciao. Ciao. Dobre, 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 toto malo šťavu, toto malo energiu, na to sa naozaj mimoriadne dobre pozeralo. On zápestie teda, ja nemám bicepsy, ak má on zápestie. Máme stehná zhruba, ako on bicepsy. Ty prďo, no. Ale on ich má pevné, vieš. Posledná veta pred smrťou, pozbijeme ho, je sám. A malý.